mm -hmm. Zdravím vás, moje meno je Robo a vítajte pri počúvaní podcastu Starajme sa. Podcastu venovanému všetkým milovníkom zvierat, kde si pravidelne pozývam rôznych hostí, s ktorými rozoberám zaujímavé témy zo sveta chovateľstva. No a tou dnešnou témou sú mačky na dočaske a preto som rád, že tu môžem privítať už nášho tradičného hostia a tým je Denisa píševa. Denka, ďakujem, že si si našla čas, prijala pozvanie. Ďakujem aj ja. A mačka na dočaske. Ono je to téma, ktorá, alebo dočasky globále sú téma, ktorá už začína tak viacej rezonovať v tej spoločnosti, no minimálne nie je to už nič neznámeho. Mm -hmm. Čo je to vlastne tá dočaska? Dočasné opatery v podstate vznikli o tým, že mačiek je stále viac a viac mm -hmm. a nie je toľko priestoru, koľko by bolo vhodné pre nich mať. Čiže sú ľudia, ktorí takto si bravajú pravidelne mačičky na dočasné opatry vlastne k sebe domov tým, že nie je priestor v útulkoch napríklad, alebo v nejakých zariadeniach, kde by mohli tieto zvieratka byť. Áno, lebo ja som si pôvodne myslel, že v prípade, že nájdeme nejakú mačku, ktorej teda chceme nájsť nejaký nový domov, že buď má tu možnosť, že dočasky, dočasne, alebo že pôjde do útulku, kde možno jedného dňa teda Dúfajme, že jedného dňa si nájde ten uh, nový domov. Tak, môže to byť aj takto, ale väčšinou, teda, čo som sa ja stretla, tak to bolo hlavne kvôli tej kapacite tých priestorov, že je slabšia. Uh -huh. Je dočaskárov dosť, alebo stále je viacej mačiek? <laughs> je viacej mačiek určite. Väčšina tých dočaskárov má aj niekoľko tých mačiek doma. Uh -huh. A je ich aj niekoľko rokov, že ich majú. Že nie vždy, teda sa im podarí nájsť domov hneď. Niekoľko rokov. Mm -hmm. Niektoré mačky teda takto dlho hľadajú tú dočasť. Áno, časie. presne. A, alebo to teda nového majiteľa. Pekne. Čo mám spraviť preto v prípade, že sa chcem stať dočaskárom? Je treba sa niekde zaregistrovať alebo stačí si len jednoducho adoptovať nejakú mačičku alebo teda... Je dob, teda záleží od toho, že každé teda lokálne OZ, čo väčšinou robia tieto dočasné opatery, má svoje teda nejaké pravidlá. Mm -hmm. Ale väčšinou to prebieha cez takú nejakú registráciu, že aby teda oni aj vedeli, kde všade tie mačičky majú umiestnené u koho. Čiže tam sa vypisujú také rôzne, ako je adopčná zmluva, tak sa robia aj práve takéto zmluvy na tieto dočasné opatery, aby teda vždycky bolo zrejme, že kde teda to zviera sa nachádza, keď už by sa mu náhodou našiel domov. Takže dá sa to aj takto vlastne, že keď niekto by mal teda záujem, tak kontaktovať nejaké to lokálne. OZ ktoré robia takéto služby, teda že sa môžu tie zvieratka aj umiestňovať v dočasných opatierách a s nimi už sa potom dohodnúť podľa toho, aké majú oni podmienky. Mm -hmm. Predpokladám, že budú kontrolovať aj podmienky priamo u toho človeka, respektíve mal by im to aspoň vypísať, že... Určite, aké podmienky dokáže poskytnúť. Určite áno a hlavne dočasná opatera musí byť vždy izolovaná vnútri. Nesmú sa tieto mačky púšťať von. Práve kvôli tomu, že aj tie ozetka hradia napríklad veterinárnu starostlivosť, čiže keby do tú mačku pušťa von, tak môže vytvárať v podstate neželané výdavky, keby náhodou sa teda niečo stane mm. a tam už teda oni moc nie sú radi za takéto veci. Jasné, je tam vyššie riziko toho, že teda mačka sa nakazí parazitmi alebo Áno. No, si môže spôsobiť aj nejaký úraz. A to je pre mňa... To bola teda pre mňa otázka aj, že kto vlastne platí tie výdavky potom na tú samotnú mačku. Že či ten človek, čo ju má na dočasnej opa opatere, mm -hmm. platí stravu, platí škrabadla, všetko to, čo mačka potrebuje, mm -hmm. alebo mu týmto spôsobom dokáže prispieť aj to samotné OZK alebo nejaké združenie. Teda. Je, to, je to hlavne na tých ľuďoch. Teda. Väčšinou taký človek, ktorý chce teda robiť tú dočasnú opateru, tak ráta s tým, že bude aj hradiť všetky tie veci okolo toho. Mm -hmm. Ale tak tak sú ľudia napríklad, ktorí o, si to dajú nechať preplatiť. Záleží to od ľuďoch teda. Že, či sú teda ochotní investovať niečo svoje do toho, napriek tomu, že vedia, že to zviera nechcú mať navždy, mm -hmm. alebo či teda to proste pre, prekusnú a idú do toho. A väčšinou si tie zvieratá aj nechávajú potom dosť často. Dočasná trvalá opatina. Dobre, no, ako to vlastne teda m, viac menej funguje? Keď sa človek zaregistruje v nejakom združení alebo organizácii, tak mu tú mačičku pridelia, má možnosť si, dajme to môže vybrať mačku, alebo jednoducho mu prinesú nejakú, ktorá aktuálne potrebuje dočasnú starostlivosť. Buď teda, keď ho nejaké potrebujú, tak áno, alebo môže si aj ja vyberať. Je to rôzne. Zase záleží od toho priestoru, že či e, tá daná organizácia má nejaké priestory na to a napríklad potrebujú ich uvoľniť pre napríklad tehotnú mačku, kde teda potrebujú sledovať o pôrod a podobné veci, tak také zviera nedajú teda do dočasnej opatery. Čiže je to z hľadiska toho priestoru. Aby sa im uvoľňovali priestory podľa toho, ako potrebujú. Čiže je to tam tak. Dobre. <laughs> Ak mi prinesú mačku, čo by <laughs> som mal zaobstarať? alebo čo by som si mal pripraviť, aby sa tá mačka u mňa cítila dobre? <laughs> tak minimálne všetky tie veci, ktoré potrebuje založiť do toho, či je to mladá mlad mača, alebo či už je tá mačka staršia. Pri tých starších to býva trošku zložitejšie, lebo každé, napríklad aj keď sú takto z ulice, že prešli si napríklad nejakými úrazmi alebo niečo, tak majú také rôzne svoje veci špecifické, ktoré im treba prispôsobiť, že napríklad do niektorých vecí sa boja, niektoré nemajú radí, že sú ustráchané, potrebujú napríklad viacej skríž. Zase naopak to mača teda potrebuje No, stop čas, aby sa mu niekto venoval. Čiže tam treba aj zabezpečiť nejakú tú hru, interaktivitu, aby teda to zviera sa nenudilo v podstate doma. Mm -hmm. Čiže Ale ten náho... priestor hlavne pripraviť. No. Priestor pripraviť pre mačičku. Ako náhle uh, sa nájde nejaký nový potenciálny majiteľ, alebo ten, čo si tú mačičku zoberie natrval do nového domova. A už je potom asi celkom ťažké sa jej troška vzdať, keď je u nás týždne, mesiace. Áno, hej. A teda tam je tá možnosť, že si mačku potom aj ďalej ako nechám. Áno, určite je tam tá možnosť. V podstate vždy je dobré, keď si to zviera nájde domov. A mm -hmm. je jedno úplne, že kde. Záleží od toho, že aby sa o teda bolo dobre postarané. Mm -hmm. Niekedy tie mačky, ktoré idú do dočasnej opatery, teda niekedy dosť často idú mm -hmm. priamo z ulice. Mm -hmm. Nie je to pre ne taký troška šok, že sú na ulici <laughs> a potom zrazu sa ocitnú v dome? Uh, je to šok aj pre tie mačky, aj pre toho človeka, ktorý sa na toto odhodlá, pretože tie zvieratá tým, že nie sú zvyknuté vôbec vnútri, tak je to pre nich obrovský stres. Čiže tam treba k ním naozaj individuálne pristupovať kvôli povahe, teda niektoré sú viacej plachy a tak ďalej. A niekedy sa stáva, že tá mačka jednoducho si nezvykne na ten vnútorný priestor. Čo mm. som teda ja mala skúsenosti, tak skôr si zvykli teda mačky ako kocúry. Neviem, či to je nejaké dané, ale väčšinou teda tí kocúry, ak boli lovci teda, že si zbránili tie svoje teritória, a nejaké tie bytky s kocúrmi a tak ďalej, tak ťažšie sa im zvyknú na to vnútro. Teda mm. čo som si aspoň ja všimla. Mm, mm. Jasné, z začiatku je tam veterinárne vyšetrenie. Určite. A v prípade, že už doma mám svoje mačky, je lepšie stále túto mačku držať niekde Určite. tak pomimo? Určite. musí byť izolovaná nejaký čas, hlavne o, do tej doby, kedy neprejde všetkými tými vyšetreniami, ktoré sú potrebné. Pretože môže, môže tá mačka vyzerať 100% zdravou, ale môže v sebe mať napríklad infekčné choroby, ktoré nemusia sa hneď ukázať. Niekedy sa preukážu až po roku, napríklad života alebo tak ďalej. A sú to rôzne infekčné choroby, ktoré sa nedajú ani liečiť. Čiže tam by bolo dosť zlé, keby si nakazíme niečím takým aj ostatné zvieratá. Čiže treba, aby bola určite izolovaná tá mačka, až pokiaľ na 100% nebudeme vedieť, že je v poriadku. Mm -hmm. ja som stále zarazený z toho, že <laughs> po roku, alebo si spomínala, že tie mačky sú pomerne dosť dlho u tých ľudí, ktorým poskytujú dočasnú opateru. To, z tohto som celkom prekvapená. Jedna pani napríklad, od ktorej som jednu mačičku takto mala, tak mala dve mačky, také sestry, ktoré už mala 7 rokov a stále im hľadala domov, ale stále sa nikto nenachádzal. Mm -hmm. Takže už tak bola jemne zmierená si aj s tým, že si ich nechá, ale ako človek nikdy nevie, no keď sa niekto nájde, tak jasné, že je rada. Mm -hmm sú nejaké mačky, ktoré majú, dajme tomu, že predispozíciu a si nájsť skôr domov a naopak tie, ktoré to majú a niečo ťažšie? <laughs> Väčšinou mačiatka teda si veľmi rýchlo nájdu domov, alebo keď sú nejako veľmi pekne sfarbené, <laughs> napríklad šedé, že to ľuďom pripomína britské mačky, tak tie si veľmi rýchlo nájdu domov. A potom sú mačky, ktoré napríklad tí ľudia, napríklad tie čierne, <laughs> ako sme sa bavili, že veľa ľudí ich nemá rado. Či to je nejaký mýtus alebo niečo. <laughs> alebo teda staršie mačky alebo aj problémové mačky. Mačky s problémovým správaním, ktoré nemajú radi, že sú samotárske, že nemajú radi väčšie skupiny mačiek, tak keď už niekto má tých mačiek viacej doma a dávať k nim takú, čo nemá rada ostatné, tak také špecifické prípady sú, ktoré mm. si ťažšie teda hľadajú domov. Jasné. Keď mi prinesú mačku, tak dostanem aj nejaké, dajme tomu, že info k nej, že mm -hmm. táto mačka je, dajme tomu, že spoločenská. Má mhm. rada ostatné mačky, alebo táto je naopak samotárska, že mhm. by som vedel vopred na čo sa mám pripraviť, alebo jednoducho skrz tú časovú tieseň len sa umiestni mačka a už. Tak to... záleží, že či už aj oni predtým mali skúsenosť s ňou. Že či už je napríklad nejaký čas tam či sa napríklad liečil len na niečo, že teda mali možnosť dlhšie sledovať, pozorovať to správanie, alebo... Keď je 100% zdravá, prišla z ulice, že ide ďalej, tak tam ešte človek nevie, že ako sa bude správať. Takže dá sa niekedy aj niečo o nej vedieť viacej, uh -huh. ale záleží, ako dlho je teda niekde umiestnená. Uh -huh. Ty máš doma viacero mačiek? Áno. <laughs> A ako si k nim prišla? všetky v podstate sa buď niekde našli, väčšinou to boli teda mačiatka, ktoré boli vyhodené. Žiaľ Bohu, ľudia v dnešnej dobe to stále robia, že narodia sa mačky, dajú ich do krabice, krabicu niekde vyhodia pri cestu a myslia si, že to je fajn riešenie. No a potom sú ľudia ako ja, ktorí tieto mačky nachádzajú a... alebo iní ľudia, ktorí ich teda priniesli, lebo vedia, že už tým mám skúsenosti, takže väčšinou to boli také ponachádzané niekde odhodené, vyhodené preč. Na podpasy. Žiaľ Bohu, no. stále sa to robí, ale pevne verím, že jedného dňa sa to aspoň zmierni, alebo teda úplne v no. ideálnom prípade zmení. Mačky sú dosť individuálne tvory, alebo teda každá má svoju vlastnú osobnosť. Na čo sa môže človek pripraviť, alebo čo sú také kuriozity, čo by možno nečakalo tej mačky, ak dajme tomu, že není Oh, alebo nikdy nemal skúsenosť s mačkami, ale chcel by poskytnúť nejakému živému tvoru dočasnú opateru. Čo nás dokáže šokovať pri mačkách? No asi hlavne tá povaha tých mačiek, že niektoré dokážu byť naozaj zlé. Napriek tomu, že ani neprešli, neprešli nejakou traumou, tak dokážu byť zlé. Dokážu nepríjemne škriabať, ako ne, niektoré mačky neznášajú napríklad chytať sa na ruky, hladkať. Mm -hmm. že vyslovene prídu, sú kontaktné, ale ako nahlas ich človek zoberie, že sa ide mazna, tak nie. Čiže treba sa pripraviť asi na všetko. A ty si ešte predtým, než sme natočili tento podcast, spomínala, že tvoje mačky chodia s tebou aj von. Áno. Ja som a, už videl zo pár ľudí, ktorí venčili aj mačky. Prečo nie? Je to pre nich nové podnetné prostredie, podľa mňa aspoň, aspoň niečo zaujímavé pre nich. Mm -hmm. A ako si si toto naučila tie mačky, alebo o, na to oni prišli sami? S, tým, že ich mám teda všetky úplne od malička, od mlieka, teda odkrmené, tak sú také dosť naviazané na mňa. Takže asi to, že chceli mi robiť spoločnosť. Ako ja som ich vôbec, že na vodítku alebo niečo, to vôbec nie. To takéto veci, ako keď to niekto chce robiť, to robí, ale ja to teda nerobím vôbec. Oni majú voľnosť. Čiže pokiaľ hmm. chce, tak nech ide. A nebojíš sa, že ti tie mačky... Utečú? Ne, neviem, či to tak Tak napríklad boja sa cudzích ľudí. Tým, mm -hmm. že sú tak naviazané na mňa, tak sa boja cudzích ľudí. Čiže keď vidím, že teda ide tá mačka s psami, keď ideme a ide, ide teda so mnou aj mačky 1, 2, 3, tak o, vidím ďalšie človeka, tak idem radšej bokom, zavolám si ich a počkáme, lebo ako vedia sa zlaknúť. Tiež napríklad, keď idú iné psi alebo podobné veci, tak o, ako je to také, že treba s tým vrátať, že šeliča sa môže stať. Áno, je to živý tvor a má vlastnú hlavu. A no, človek sa si asi môže načítať veľa článkov, veľa rôznych diskusí, môže prečítať veľa kníh, ale napriek tomu ho mačka vždy dokáže prekvapiť. Presne. A najmä, a, ja sa celkom smejem, pardon, všetkým mačkárom, na tých, a som tam obrázky, vidím, že vstáva je tri štvrte na raňajky, <laughs> Takže toto to ma tak najviac pobavilo. Čiže aj, aj toto zvyknú robiť dospelé mačky. Máš s tým osobnú skúsenosť, že by ťa zobudili? Tak našťastie ich mám tak izolované, že ma nechajú vyspať, ale áno. Uh -huh. Keď boli, že mali prístup napríklad aj do spálne, alebo do iných miestností, tak áno uh -huh. úplne bežne. Veľmi radi sa láhnú na hlavu napríklad. <laughs> Čiže <laughs> také prebudenie je <laughs> A ty si zaujímavé. spomínala, že máš ich nejak takže izolované? takže už majú takéž vyhradené ich priestory. Áno, tak a môžu, ako mali aj chodiť. svoju izbu napríklad, uh, <líž> postupne to teda začali zneužívať, začali robiť viacej bordel mm. a prestali si to vážiť. No proste už to brali <líž> ako svoje prostredie, už to nebrali, že teda sú u mňa, ale že ja som u nich, takže mm -hmm. <líž> už a... zase odtiaľ potiaľ. Treba si aj hranice nejaké vyčleniť. Mm -hmm. Napriek tomu odporúčila by si teda ľuďom, ak teda zoberú aj mačku na dočasnú opateru. Mm -hmm. aby jej vyslovene vyčlenili nejaký takýž vlastný priestor a neumožnili jej, dajme tomu, že výbeh do celého domu bytu? To už záleží, že čo im všetko vadí, že kde majú mm -hmm. hranice, ako niekomu vyslovene vadí, keď mačka napríklad sa pohybuje v kuchyni, že sú tam teda chlpy a tak ďalej, niekomu to je úplne jedno, že mu pije z pohára vodu. Takže záleží zase od ľuďoch. Ale určite vyčleniť priestor, ony svoje potrebujú. Minimálne nejaké to väčšie škrábadlo, aby mali nejaké skrýše napríklad aj v ňom, a aby mali takéto také svoje útočisko, kde sa mm -hmm. môžu schovať, keď ju napríklad hreším, že niečo spravila, aby <laughs> mala nejaké to svoje miesto. Jasné. No hrešiť mačku, no som zvedavý, či to pochopí. Áno, veľmi dobre to chápu. Hej. To ja, keď skríknem, tak už iba sa pozrú a idú preč, že presne vedia, že nemôžu. A ja, ja som počul, že uh, mačky veľmi dobre rozumia, takým tým povelom, iba ich veľmi dobre ignorujú. <laughs> Alebo sa rozhodujú, že ty, kedy posluchnem, teraz nie, mm -hmm. teraz mi to nepríde vhod. Takže... Keď mi pridelia ja nejakú mačičku na dočasku, mm -hmm. teda nemôžem s ňou chodiť von, nie. mám ju v byte, ako tie prvé dni s ňou zvládať, čo jej mám poskytnúť, dajme tomu, že skúsa, skúšať sa jej tak viacej venovať, alebo práve naopak, nechať ju, že nech sa najskôr tak rozpozerá, potom byte, kde je jej priestor, kde môže vyliesť, kde je žrádlo a tak ďalej. Mm -hmm. No určite, keď si takto beriem zviera, už napríklad starší alebo aj mača, to je jedno, mm -hmm. tak je dobré prvé tie tri, aspoň tie tri dni byť v podstate s ňou, aby aj tá mačka spoznala toho človeka, nie že teraz prídem domov a ona je úplne šokovaná, že kto to prišiel, takže musí hlavne poznať toho človeka, s ktorým má teda žiť v tej domácnosti a vyčleniť si nejaké tie hranice, že toto teda môžeš, toto toto nie, aby zase si tamto zviera úplne nezačalo robiť, že čo chce lebo veľmi ťažko sa to potom odnaučí. Uh -huh. Aj v tej novej rodine. Aj v tej novej, hej. Keď jednoducho raz niekto dovolí vyskočiť na kuchyňu a vylizovať tam taniere, tak už ťažko s, s, to tú mačku potom odnaučím. Lebo už vie, že raz mohla... A... Je, mm -hmm. Čiže treba sa tomu určite venovať a určite nechať aj nejaký ten čas, aj o ona, aby sa v podstate zabývala. Je to také dosť náročnejšie pri deťoch napríklad, že teda tie deti hneď sa chcú hrať s tými mačkami a tak ďalej a nerozumejú tomu, že ona potrebuje nejaký ten svoj čas a kľud, aby si vôbec zvykla, rozkúkala sa, kde je, našla si nejaké tie svoje miesta a tak ďalej. Mm -hmm. Čiže pri tých deťoch je to také, že treba tomu viacej času dať. Treba im to správne vysvetliť, že je jednoducho... Máme Niekedy to ani nejde, mačičku. ale dá no. sa to. <laughs> Treba sa o to aspoň pokúsiť. Máme Áno. teraz mačku. Dáte aspoň ten deň, dva, tri na rozpozerajne sa? Podľa povahy sa. zase je to rôzne. Niektoré sú veľmi kontaktné, je im úplne jedno, kde sú a niektoré sú také viac ustrachané zase. Čiže mm -hmm. je to rôzne. Ja tak stále by ma zaujímalo tie mačky, ktoré sú z ulice. Mm -hmm. Lebo mm, ja veľmi často nemám ten pocit, že oni sú naučené na ľudí, že to, táto dočaska musí byť naozaj, že zo začiatku aspoň... Veľmi ťažká. Tr Určite áno, a tiež záleží od tej povahy. No. Niektoré mačky sú vyslovene šťastné, že sú v komforte, že hmm. môžu si lahnúť na mäkký gauč a že sú v teple a že majú jesť a nemusia si nič zháňať a loviť, ale zase na druhej strane niektoré práve toto im chýba že sa cítia nekomfortne, že sú niekde v nejakom priestore, že to jednoducho nepoznajú a niekedy není iná možnosť. Len napríklad veľakrát sa stalo, že kocúry, ktorí boli odchytení z vonkajšieho prostredia, kde žili celý život, tak sa jednoducho vykastrovali, z veterinárnej stránky sa dali do poriadku a jednoducho pustili sa naspäť von, nech si teda žijú svoj život, pretože nebola iná cesta. Uh -huh. Ned nedokázali sa prispôsobiť. Takže je tam aj tá možnosť, že... Určite je... No. Mačičku Nestáva sa, sa to až tak často, ale môže sa to stať. Uh -huh. Pri takých tých divokejších povách, Áno. Ktoré by asi v bytoch neúplne vydržali. Ak si človek uh, už potom zoberie, dajme tomu, že z tej dočasky mačičku do trvalého... Uh, domova mm -hmm. alebo teda do bytu. Sú tam aj nejaké rozdiely v rámci rozličných združení, že tieto povolujú, aby mačka chodila von, tieto zase nepovolujú, či je to viac menej uniformné, rovnaké. Ako Oni väčšinou nie sú za to, aby tie mačky chodili von. Neviem, či to tak si nejako stanovili, asi možno aj kvôli skúsenostiam, to, to úplne takto neviem. Ale dočasná odpatira jednoznačne nesmie ísť von a už keď si ju človek adoptuje, tak neodporúčajú to, ale už keď ten majiteľ sám uzná za vhodné, že áno, tak s tým už asi nikto nič nespraví. Takže... Uh -huh. A ja by som sa možno ešte trošičku vrátil k tým mačkám, ktoré sú také odmietané, uh -huh. lebo často je vidno najmä také tie neúplne pekné mačky dobité kocúriky a rôzne, keď prejdú nejakými nami kožnými chorobami, to nevyzerá mm -hmm. úplne najkrajšie, že tieto mačky veľmi dlho si hľadajú domov. Mm -hmm. Ale stretal si sa s tým, že oni sú naopak také vďačnejšie? Áno, určite áno. Je to veľký rozdiel, práve keď nejaké to zviera dlhodobo nedostáva tú lásku napriek tomu, že by ju veľmi chcelo, tak si to potom neskutočne dokáže vážiť. Je to rozdiel naozaj. Uh -huh. Hlavne také, čo napríklad sa im stájnu nejaké vážnejšie úrazy, že nemajú končatiny napríklad. Tak také mačky vedia byť naozaj vďačné. Handikwetované mačky. Uh -huh. Hej. Tak toto musí byť teda. Väčšinou takých, líza. buď sú so ľudia, ktorí majú iba také, alebo uh -huh. teda ich nechcú. Čiže uh -huh. aj to je také, že možno niekedy začneme aj také zbierať. <laughs> <laughs> čo je čarom no, takého... Mm. Nechcem to nazvať úplne nadobudnutím, ale to, že človek má práve také tie odvrhnuté zvieratá, prečo je to zaujímavé. Lebo napríklad pri psíkoch taká tá vďačnosť, veľa ľudí by dokázalo potvrdiť, že psík, ktorý bol z útulku, že úplne inak to vnímajú, mm -hmm. že ten psík je naozaj že šťastný. Prečo by ľudia mali sa zamýšľať práve nad týmto, že radšej si to zvieratko adoptujem, ako by som uh, možno, čo nejakú čistokrovnú mačku chcel? No tak na to má každý asi nejaký svoj názor, uh -huh. ale myslím si, že je zbytočné množiť mačky, keď ich je tak neskutočne veľa, ktoré stále nemajú domov. Čiže radšej zachrániť tie, ktoré už sú, uh -huh. ak by som mala podporovať to narodenie niečoho, čo ešte nie je. Uh -huh. Takže asi uh -huh. tak. Ja som to skôr myslel v tom slova zmysle, <laughs> že nechcem teraz ako čistokrvné mačky ako posúvať. Ako vokom. ani, ani, ale... <laughs> stanice sú v pohode. Ja som sa práve skôr takže pýtal na to, že... Tie útulky, tie dočasky no, stále je tam príliš veľa tých zvieratiek, že práve to čaro je možno. V tom, aj im že... pomáhať napríklad. Každá jedna pomoc aj práve týmto organizáciám, ktoré to robia, tak to dávajú do toho všetko. Celý svoj mm -hmm. život do toho dávajú a človek, keď im len trošičku pomôže, že zoberie aspoň to jedno, dve zviera od nich, tak je to velikánska pomoc. Mm -hmm. Čiže aj taký ten pocit toho, že nepomáham iba to, že tomu danému zvieraťu, ale celkovo, že sa snaží človek prispieť k niečomu ano, lepšiemu. V spoločnosti ľudí, ktorí sa jednoducho starajú práve o tieto opustené zvieratka, má možnosť ja ako bežný človek nejako prispieť aj tým samotným organizáciám, Určite že prinesiem im, im niečo? Áno, robia sa rôzne zbierky, robia sa finančné zbierky, dá sa napríklad aj adoptovať zviera na ďalku, že nemám ho doma, mm -hmm. ale hradím všetky veci, ktoré to zviera potrebuje. Čiže vždy A to je veľmi zaujímavé toto. O tom som nevedal, že adoptovať, viem, že zoologické zahrady to niekedy robia, áno, že áno, áno, robia. točňaka má adoptovaného, ten ten. <laughs> tak to funguje aj s takýmito zvieratami. S tými ozetkami. A teda môžem im poslať, čo ja viem, aj aj granuly, konzervy, áno, áno, alebo, áno. alebo viem, že aj deky a rôzne také tie veci. Všetko čo... všetko čo... sa zíde, všetko, čo sa potrebuje. Oni buď si to nechajú teda pre svoje zvieratá, ak majú nejaké priestory, spier, priestory, kde ich chovajú, tak využívajú to tam, alebo potom aj to bez problémov rozdávajú po tých dočasných opatierach. Čiže mm. aj tým ľuďom, ktorí doma majú tie zvieratka, tak im dokážu pomôcť napríklad, že majú viacej tých granul, ktoré nemajú kde skrmiť, tak to posúvajú ďalej týmto ľuďom. Čiže nie je to mm. úplne také, že beriem si to všetko na vlastnú pesť, ale môžu aj tieto ozetka napríklad hradiť niektoré veci. Mm -hmm. Je niečo <coughs> také, čo by si chcela odkázať ľuďom, ak, ak uvažujú nad tým, že by poskytli takýto dočasný domov nejakej mačke? Tak, aby išli do toho. Išli do <laughs> stále toho. ich je veľa, stále to treba posúvať niekam do povedomia viacej. Mm -hmm. aby, aby sa to nejako zlepšilo určite. Super. Ďakujem <laughs> pekne. Pevne verím, že sme pomohli ľuďom, ktorí rozmýšľajú nad dočaskou pre mačky. Našim dnešným hostom bola Denisa Pišová a vy ste počúvali podcast Starajme sa s Robom Šemerom. A v prípade, že sa vám tento podcast páčil, tak sa môžete prihlásiť na jeho odber cez aplikácie Apple Podcasty, Google Podcasty a Spotify, rovnako nás nájdete na YouTube. Všetky nahraté časti a plus zaujímavé informácie nájdete aj na stránke starajmesa.sk. Prajem vám ešte pekný deň.